mám v hlave a v srdci jednu veľkú istotu. A táto istota spočíva v tom, že aj keď sa niekedy objavia nejaké politické vyhlásenia alebo stanoviská, tak tie vždy zaniknú, pretože politici odchádzajú, ale dva priateľské, bratské, susedské národy, český a slovenský, ostávajú a nič nemôže narušiť ich fantastické spolužitie. Myslím si, že je veľmi podstatné a dôležité, že máme rovnaký názor, čo je dnes najväčší problém konkurencieschopnosti Európskej únie, a to sú ceny energií. Patríme medzi politikov v rámci Európskej únie, ktorí si nikdy nedávali servítky pred ústa. A to ma robí slobodným, pretože ja sa necítim byť viazaný jediným povinným politickým názorom, ktorý sa dnes v Bruseli presadzuje. A skôr patrím do menšiny premiérov, ktorí majú iný názor na vojnu na Ukrajine, ako by sa očakávalo. Vojnová pôžička, na ktorej sa Slovenská republika nezúčastní, podobne ako sa nezúčastní ani Česká republika, nie je ničím iným, len nástrojom na predĺžovanie vojny. My s týmto nechceme mať nič spoločné.